teraz dneska natáčame. Čo to natáčame? Ideme challengeovať. Takže prvé tu máme cukríky. Taká. Baby. Môže zase? No, poď. Taká ľahká, baby. Čo je taký skôr? Ľahko. Mozog. Najviac sa netešíme na tieto cukríky. Dobre, druhé máme tu voľaký prášek. Daj mi to. Toto dáme preč. A ideme. Daj to preč samo. Takže. Poď samo. Dobre. No daj si to. Ešte zase budeme načať do tohto. Ale nebolo lezať. Daj si. Fúha. Jaj. Ha, krúti na fageč. Bonus. Dobre, stačí Miško nepredávať. Lebo sa predávkuje. Ďalej tu máme takéto niečo vodné. Samo, ideme. Ja Coca-Cola. A potom si vystrelím. Dávaj. Ne. Inak popravde toto je horšie. A chcel som vám povedať, že ja som host. Čo bolo? Ja. Ježiši Maria. Tak ja už to mám. Dočkam na môjho milého hostia. On ten obraz dole. No, má sa to dávať dole. Tak, 3, 4. Nejde. Dajte tam trochu viac. Samo. Ty si kyslé. Kyslý jak hovado. Nie, ideme na niečo takéto. Samo. Bam! Nechcem vysypať ten prášek. A ozaj na konci budeme jesť niečo takéto, veľké sladké. No to hneď si. Koľko si trháš hovado? Ty si trhaj.
Teraz si to zložíme pekne. Pohoda. Jahoda. No to začína byť také. Víš, ja som vegetarián. To je to... Ne, srandujem. Tvojho polohu sa to vyvíja. Nemyslíš, že ty nie? Terešku máme takéto volačov, ktoré nám pripadajú zo šalmov, že sú to... že je to kyslé. No, samo dajte. A nakoniec dáme, ktoré bolo najkyslejšie. No hej. No, daj si tam no. Extravagant. Vánoce už teba prichádzajú. Prav s bobulkami. Umelia. Je fakt. No zase zadusí. Teraz ja vyskúšam tú kolovú. To je taká nechutná kombinácia, kámo. To je kyslo. To je tak víno. Uja. Ale sa nám tu nezadusí. A posledné. Na toto som sa netešil. Ja tiež. 3. Zohorol sa hľadine. Ja. To je pohoda. Zahoda. Takže to by bolo na dnes od nás všetko. Keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like. A keď sa vám nepáčilo, tak... No tak čaute.